Počkaj, Veronika, či čo, Veronika, jak sa voláš? Monika. Dominika. Dominika. Počkej, kto je? Bagárová. Bagárová je Monika. Monika. Monča, no Monča. Monča mi ukazovala, prepáč. Monča mi ukazovala fotky na Instagrame, akože predtým, ako mala dojsť. To je niekto, že úplne iný. To si deláš Nedeláš To si deláš Toto nie je ten človek len tak medzi nami. To je nejaká 30-ka?